Prestaň kupovať tie zasraté pečené kurčata z veľkých hypermarketov ako Lidl alebo Tesco, lebo to malé jebané vtáča má len 6 týždňov. Je to špeciálne vyšľachtené monštrum, chované v hrozných podmienkach na GMO kukurici a soji, aby narástlo za pár týždňov ako nejaký kurva nafúknutý balón a ty to potom žereš s celou tou chémiou vnútri. Berú ho do masovej jatky, kde ho umývajú fucking chemikáliách na dezinfekciu, nech to nevyzerá ako bakteriálny bordel, ale rezíduji ti ostávajú na mese. A to korenie nie je len bylinky z babkinej záhrady, plné konzervantov ako sodný fosfát, čo ti môže zasrate poškodiť pečeň a obličky, plus karagenán, ktorý sa rozkladá na zápalový šit a možno aj karcinogén. Navyše, to horúce kurva kura strčia rovno do plastového vrecka, pravdepodobne s vtalátmi, tie jebané hormonálne disruptory sa ti vylúhujú do jedla ako po tretej borovičke a ročne sa u nás zožerie milióny týchto toxických srandov. Sleduj ma pre ďalšie zasraté rady o tvojom pokazenom tele.